No a v tomto bode sa to celé zvrtlo. Toto sú ďalšie zaujímavosti o zaujímavých autách. Píšu sa hlboké roky 70. a Audi vyslalo na zimné testy podvozkov do Škandinávie niekoľko prototypov a svojho inžiniera Jörga Bensingera. Všetky prototypy Audi na snehu a nespevnených povrchoch poráža vojenský projekt Volkswagen Iltis. No a v tomto bode dostal Jörg bláznivý nápad a ihneď po príchode ho bežal zvestovať šéfovi pre vývoj v Audi. No a na jeho šťastie a na šťastie nás všetkých túto pozíciu v tej dobe zastával Ferdinand. Ahoj, počúvaj ma, čo keby sme pohon z tej vojenskej pičoviny používali v rally? Akože štvorkolku? Jaj, vlastne štvorkolky sú zakázané v rally. No nič, prepáč. Naspäť! Áno. Takže ty odo mňa chceš, aby sme rozobrali vojenské auto a pohon najebali do kupečka? Ty mi tu vravíš, že v týchto ťažkých časoch potrebujeme ľahké auto s 5-valcom a veľkým turbom. Čo? Ty chceš odo mňa, aby som od vedenia pýtal milióny na niečo, čo je síce zakázané, ale bude to po šotolíne leteť 200? No dobre, ale len preto, že si to ty. A tak v tom čase šéf vývoja pre Audi, náš obľúbený Ferdinand Piech, začal dva veľké boje. Prvý presvedčiť vedenie Audi, že tento projekt bude mať zmysel, a druhý každú chvíľku jebať do svetovej organizácie FIA za zrušenie zákazu pohonu 4 kolies. Čaute vrchnosť, počúvajte, taká halus. Počúvam ťa, Ferdinand. Vypitvali sme Iltis, spojili sme to s kupečkom a akože ide to jak kokot. Prosím? Ale nepros, pusti lové, ideme vyvíjať štvorkolku do rally. Ferdinand, štvorkolky sú v rally zakázané. Ježiši Kriste, aj fajčiť na linke je zakázané a hen na kokota. Dobrý. Neboj šéfe, odladíme to tak, že sa dosere. Legendárne Quattro sa podarilo odladiť tak kompaktne, spoľahlivo a s ohľadom na váhu, že ohromené zostalo samotné vedenie a tak projekt dostal zelenú. Aby toho nebolo málo, na veľkú radosť a počudovanie samotného Piecha organizácia FIA v roku 79 ruší zákaz pohonu všetkých 4 kolies. No napriek tomu je plánovaný počet vyrobených sériových kusov len 400-kusové homologizačné minimum potrebné pre stavbu rally auta, ale to len do roku 1980. Milé vedenie, dráhy šéfinkovia. Áno, Ferdy, viete, ak ste sa ksichtili, keď som povedal, že ideme dávať 5-valec a štvorkolku do kupéčka? Áno. A že to nie, ale malinko spravme a pičoviny, fňukačky. Áno, Ferdy, pamätáme si. Tak sme to včera predstavili v Ženeve a novinári a verejnosť nám idú ruky nohy trhať, lebo to všetci chcú. Takže ste čo? Zedli kokot. Lenže Audi Quattro mal byť rally špeciál a tak neočakávaná, ale sériová verzia dostala označenie Ur Quattro a za 11 rokov produkcie sa ich zbuchlo viac ako 11 000. Toto všetko je ale len tretina z cesty tejto legendy. Aké ďalšie absolútne šialené magoriny ju sprevádzali životom, ti poviem v ďalšej epizóde, takže ako vždy ja ti ďakujem, sleduj ma a čau.